Dneska to bude fakt náročný deň, pretože mutant Vardenovia by mali prísť do našej dediny. Oni utekli z nejakého laboratória, čo je tu poblízku, no a celkom sa bojím. Oni môžu prísť hocikedy, tak ja idem teraz za Noobom. Dúfam, že bude Noob doma, lebo on strašne moc chodí a možno on o tom nepočul, možno ho zabili. No dneska to bude fakt zaujímavé ľudia, tak idem k Noobovi rýchlo, nebudem mu ani klopať, na rovinu tam prídem. Noobe, čau! Ahoj Kapsík, ako sa máš? No, Noobe, vieš čo, ja som celkom zle, lebo počul si o tej novinke? Áno, počul, teším sa. Ty si psychopat, ak sa na to môžeš tešiť, Noobe, tak pôjdeš do toho so mnou? Jasné Kapsík, poďme na to. No dobre, tak poď teda za mnou, ja som nám pripravil nejaké veci, ale ja som bol tam v tých horách niekde a ja som tam našiel nejaký netheriteový armor a tam bolo napísané, že do not use, to znamená, že nepoužívať. A ja neviem, čo to môže robiť, ja vám to za chvíľku ukážem, no a Noobe, ty si sa pripravil, či ani nie? Áno, ja sa spolieham na teba Kapsík. Spolu to určite zvládneme. No to si tiež myslím, Noobe, tak pozeraj, tuto je ten armor, ale dávaj bacha, lebo ja fakt neviem, čo to môže robiť, zober si úplne všetko, takto, OK, vyzerá, že má nejaké enchanty, ale vidíte, že to ani nepíše, a potom je tu aj meč, ktorý má do not use, no to nevadí, máme tu aj totem, a tuto by mali byť zlaté očarované jablka a zbrane. Čo to je Kapsík? No vieš čo, Noobe, radšej po mne s tým nestrel, lebo ja sám neviem. Tak zober si teda všetko, aj tie totémy si kľudne zober. Tak to ja si to trošku poupravujem, než sa v tom vyznám. No Noobe, ak si pripravený, tak môžeme ich na nej čakať už. Poďme Kapsík, ideme ich zničiť. No to teda. No ľudia, mám taký menší problém, že som to nestiel dopovedať a už idú po mne. No tak už ani som nič nestiel dopovedať, už sú tu, pozrite sa, akí sú obrovskí. Noobe, ty si tam sám, zvládaš to? Pomoc Kapsík, ja sa bojím. No už idem, Noobe, už som tu s tebou. Ježiš, ľudia, ale úprimne poviem, že moc neuberajú, to je nejaké zvláštne. No to nevadí, pozrite sa, jak im dávam critical hity, ale idem za Noobom hen tam hore na diaľnicu, pane Bože. Oni sú strašne strašidelní. No to teda sú, Noobe, to máš pravdu. Ja neviem ani odkiaľ oni utekli, oni sú väčší jak naša dedinka celá. Choďte tam, odkiaľ ste prišli, a čo to je za meč? Čo to ide za tebou? Ježiš, zabij to rýchlo. Ja neviem, čo to je. To je úplne nechutné, ale nič neuberajú, to je nejaké zvláštne. Sú dosť slabí, ja som čakal, že budú silní. No aj ja, ale ja mám zase čarované zlaté jablko, tak to bude možno aj tým. Tak poďme ich zabiť, nech máme pokoj a znova zachránime našu dedinku a títo duchovia idú za mnou, to sú nejakí idioti. Ja mám vlastne aj tento lúk, tak ja ho použijem na nich. Pozrite sa, on kam vyletel. Tak ja ho... to je nejaké zvláštne. Ja neviem, kto by takéhoto mutant zombika stvoril, ale musel byť fakt úplne prepatý. No a počul som, že ich má prísť neskôr oveľa viacej. Kapsík, nestoj tam len, tak poď mi pomôcť. No jasné, Noobe, už idem prepať a oni týchto duchov, čo vypúšťajú, to je úplne zvláštne. No a ešte sa teda vrátim k tomu, že oni ich má prísť oveľa viacej tých strašidelných mobov. To ešte len uvidíte, čo je pohrom, alebo tí to ani moc neuberajú, to je nejaké zvláštne. No a Nooba som tam nehal samého, pozrite za tie efekty, čo to oni robia. Noobe, tak ja ti idem pomôcť. Do ktorého ideš asi do tohto. No Noobe, podľa mňa už ho skoro máme. A bacha na to, lebo oni už sú za chvíľku v našej dedine a mňa toto zničia. Už bude skoro mŕtvý, už to cítim. Noobe, čo si spravil? Ty si zabil obidvoch? Jak si to spravil, pane Bože, ty si úplne What? Ja neviem, či ste to videli aj vy ľudia, ale Noob zabil obidvoch tých Vardnov. Noobe, jak si to urobil? Ja neviem, Kapsík, proste som ich zabil. Boli úplne slabí. No tak to teda neviem, či boli úplne slabí. Ale podľa mňa každú chvíľku prídu ďalší mobovia a tých sa fakt ešte viac bojím, pretože tí Vardenovia mi moc neuberali, ale počul som, že ušli nejakí Ravagerovia, to sú tí z raidu. Určite ich poznáte, oni... Noobe, no priprav sa, pane Bože, nezapaluj sa, to veď sa zabiješ, Noobe. No a kedy prídu, Kapsík? No to ja neviem, poďme ich tu počkať, oni pôjdu asi po tejto diaľnici, jak aj tí Vardenovia.
Pane Bože, Nube, vidíš to? Odkiaľ prišli? Poď do nich. Ježiš, ty sú extrémne veľký. To neviem, či zvládneme, Nube, toto. Preboha, to sú horšie ako Vardeni. No to máš teda pravdu. No poďme sa do nich opreť. Jejda, Pane Bože, no ty už aj uberajú celkom. Tak ľudia, ja som si išiel zobrať teraz náhradné zlaté jablka. Pozriem sa, jak sa darí Nubovi, ale vyzerá to tak, že WTF, Nube, ty si ich zabil. Áno, Kapsík, hlavou zadnou, bolo to easy. No tak to teda ti gratulujem, ale tam som vzadu videl ďalších. Pane Bože, Nube, ja som medzi nich padol. Pozrite, koľko ich tu je. A oni ničia úplne všetko, tak na nich. Pane Bože, mohol by som ísť pomôcť a nielen strieľať z vrchu. Ich tu je extrémne... Kapsík, chod sa skovať do môjho domu. Nejdem, oni ho zničia, veď oni ničia všetko. Ešte som dal to zlaté jablko. Mám jedno dole. Nice. Ježiš, ale nestraj po mne, Nube, ježiš. Tak poď. Pozrite sa, jak to tu dávam, je úplne easy. Pane Bože, ďalší je mŕtvy, ale ich tu asi ďalších 10. Ja mám strašne moc sedilek, ich zabijem, ale to je zvláštne, lebo tieto už nejsú mutanti. Tak oni sa nejako No tak poďme na to. Už sú tu len dvaja. To je nejaké zvláštne, no a Nube, ty si mi teda moc nepomohol, oni sú všetci pod tebou. No, poďme na to. Fakt sa čudujem, že prečo nejsú zmutovaní, ale pozrite, už sú tu len poslední traja, ale stále to efekty z očarovaného zlatého jablka. Ježi, ty si ani nepovedal, že sú tu ďalší, Nube. Ježi, ja neviem, odkiaľ sa tu nabrali. Ja som ich nevidel. To nevadí, Nube, ale ty to už mi dokonca berú. Asi klasické zlaté jablko. Ukáž, poď jeden, bum bum. Celkom ich dávame, Nube. Pane Bože, ty ani hovoriť už nevieš. Nube, no dobre, nevadí, Pane Bože, a... Ježi, ja si myslím, že toto už budú asi poslední, alebo teda ja neviem, ja nepoznám tú laboratórium, ale je to také zvláštne. A pozrite, oni fakt uberajú. Zobrali mi Totem of Undying. To naozaj, Nube, tak to mi je ľúto. Ja ti s tým bohužiaľ nepomôžem, ale ja sme ich zabili. Ja noob. A čo bude teraz? Myslíš, že prídu ďalší? No dúfam, že už nič, už mi stačilo. No to si hovorím aj ja, ale zatiaľ nevidím nič. Nube, ja potrebujem pomoc, kde si? Ja tam mám strašne veľa zombíkov. Ja som si bol doplniť jedlo, Kapsík, kde si? Ja som pod mostom, Nube, ale počkaj, vlastne mňa teraz napadlo, že Nube, ja tvoju pomoc ani nepotrebujem, veď oni nemajú radi slnko, takže ja keď teraz pôjdem takto, oni začnú horeť, ukáž, ja vyhodím tieto sedlá. No, moc to nefunguje, a funguje, nice. Ľudia, tak pozrite sa na nich, jak horia. No, zhorte v pekle. Vy nemáte dávno žiť, vy už ste umreli zombíci, a ešte títo mali dokonca, tí sú strašne zlí. Nube, vidíš, jak som ich dal dole? Už som tu, Kapsík, áno, si super. No, ďakujem, Nube, a poď ešte dokončiť tohto posledného. Nube, ja si myslím, že teraz ťa môžem hitnúť a môžeme to ísť oslaviť ku mne domov. Čo povieš? Poďme. No tak poď za mnou, Nube. Uvidíš, ja mám taký skvelý dom, ja neviem, či vôbec u mňa bol, iba si tam veci zobral do mňa, to je všetko. Toto bude víťazná cesta domov. Lebo zabiť asi 300 revičerov, ďalších 500 zombíkov a dokonca 4 mutant mobov nedokáže každý. Tak vám hovorím, že by ste mali dať preto like a odber, no a my s Nubom sa ideme napiť džúsu, no Nube, tak poď.